platíte za hypotéku viac, ako by ste mali. Preneste si ju do Prima banky. Aj pán Emil si chce preniesť hypotéku do inej banky. A pritom sa nabehá, ale to nemusí. U nás ju má vybavenú hneď. S úrokom len 3,4%. 3,4? To ako aj pre nás? 3,4 pre každého. No tak to si ju prenesieme rovno k vám. Nech sa páči. Nám sa to páči. Preneste si aj vy hypotéku do Prima banky a plaťte menej. Tak výhodne. Prima banka.